Nedávno sa mi stalo v Komárne, jedna mladá žena ma volala, aby som išiel modliť sa s ňou, pretože jej manžel pred 2 rokmi sa obesil doma v byte a že po 2 rokoch začínajú strašné veci doma. Dieťa dobehne z detskej izby a kričí, že tam je niekto. Ona ide tam a nevidí nič, ale cíti nepokoj a proste priam hustý vzduch. A že pán kazateľ, príďte a pomodlite sa za nás. A oni si myslia niekedy tí ľudia, že to tak fungujú veci, že príde pán kazateľ a urobí krížik do jedného rohu, do druhého a už potom čerti už sa tam nezmestia. Možno, že práve kde urobí človek tie krížiky, ešte viacej čertov sa napchá. Nie takto funguje služba vyslobodenia. Táto duša sa tak otvorila, povedala o tom, že to sú hrozné veci. No a čo bolo zaujímavé, prečo to hovorím, bolo to, že taký dvojročný chlapček sedel jej v klíne, v lone a proste, ako ona so mnou rozprávala, on stále takto do očí, do tváre. Chcel ma zaškradnúť do tváre a Len útočil. Ja som si hneď všimol, že toto nie sú v poriadku veci, ale jednoducho som proste nevenoval tomu takú pozornosť, že teraz by som sa s touto vecou zaoberal. Čakal som na pána, čakal som na vedenie Ducha Svätého, čo ďalej, hej? A hovoril som jej, viete, tieto veci nie tak fungujú, že tu nejaké čáry, máry a vy budete mať pokoj. Vy, tieto veci tak fungujú, že vy musíte sa stať vlastníctvom pána Ježiša a chcete byť slobodná od týchto vecí. Lebo len dvaja pánovia existujú. Jeden je pán diabol a je pán Ježiš Kristus. A pán Ježiš Kristus hovorí o tom, že nemožno dvom pánom slúžiť. Ty nemôžeš prijať od pána Ježiša Krista slobodu a žiť ďalej vo svete a žiť ďalej, ťa môže zneužívať alebo používať diabol pre svoje záujmy. Také neexistuje. Ja sa ani nemodlím za vyslobodenie za ľudí, ktorí jasné svedectvo nepovedia, že áno, ja chcem byť vlastníctvom Ježiša Krista. Lebo tie veci fungujú. Ja vám môžem povedať také skúsenosti, že sa vám vlasy dúbkom postavia, čo som prežil, ale otočil som sa a len čo som vyšiel von z miestnosti, alebo len čo proste už sa vrátil ten nečistý duch, pretože, lebo si prišiel do svojho. Ja som ho vyhnal, ale pokiaľ to nie je, rozumiete, kým tam nepríde nový majiteľ, pokiaľ tam nepríde proste ten nový vlastník a pokiaľ to nie je vyčistené, pokiaľ to nie je oslobodené, vyčistené a nedostane to právo nového majiteľa a nie je tam zmluva, ukáž zmluvu. Príde niekto do tvojho domu a povie, čo vy tu hľadáte, to je môj byt. A vy poviete, ja som si ho kúpil, však? Môže sa stať, ja som počul už prípady v Bratislave, že sa stali, že dvaja boli majitelia a stretli sa vo dverá. Čo vy tu hľadáte? Vy tu čo hľadáte? Však jednoducho, ja som si tento byt kúpil, a ja. No tak ukáž zmluvu, hej? A stanú sa takéto veci, ale ja teraz chcem na ten duchovný princíp ukázať, že proste je možné vyháňať, je možné oslobodzovať, službu oslobodzovania robiť, ale je potrebné zbaviť starého majiteľa práva a nárokov. Je potrebné, aby tá miestnosť, aby ten dom bol očistený. A je potrebné, aby zmluvne bolo podchytené, aby tam bola nová zmluva. Že áno, zriekam sa všetkých nárokov satanovi. Zriekam sa všetkého toho, čo satan si nárokuje v mojom živote. A odovzdávam právo pánu Ježišovi Kristovi v mojom živote. Preto je mnohá služba tých, ktorí slúžia vyslobodzovaním, málo úspešná. Ja poviem tak, že možno 30% alebo 20% úspechu je v tejto službe v tom, že tí ľudia zotrvajú, pretože tam tá zmluva nenastala. Nie je jasné a zreteľné, že áno, ja mám to svedectvo a viem sa postaviť do dverí zo zmluvou a povedať, tento byt je môj, tento dom je môj. Proste tu je zmluva.
A ktorá je tá zmluva? Pán Ježiš Kristus, to je tá zmluva v mojej krvi. To je tá zmluva, ktorá je cez moju krv a cez moju obeť, cez moje telo. Ak nemáš jasné svedectvo, ak tá duša nedostane jasné svedectvo o tom, že ona patrí Pánu Ježišovi Kristovi a Satan nemá na ňom žiadne nevybavené nároky, tak jednoducho nemôže dojsť k plnej slobode. Amen? Súhlasíte s tým? Amen.